Keď nenávisť získa tvár a vy ju zbadáte v zrkadle, čo asi budete cítiť? Ak chcete svojho nepriateľa zničiť, hodlám rozpútať biblickú pohromu Peklo jedna. Musíte sa ním stať. Si Sean Archer! Sam Castor Troy! John Travolta a Nicolas Cage v neľútosnom súboji. Ten ksich mi tak chybí! Tvárou v tvár v nedeľu o 20:30 na Pluske.